Toto miesto som prebral v máji 2021 a vlastne odtedy sa snažíme dennodenne, aby naši hostia mali nejaký ten zážitok z čárdy. Vlastne naša kuchyňa je zameraná na tie tradičné gastronomické hodnoty spájané s maďarskou kuchyňou. Dôležité je pre nás rodinná atmosféra. Návštevníkov tu čaká malebné prostredie a môžu si tu pozrieť vodný kolový mlyn a malý Dunaj a tým pádom si tu môžu u nás stráviť jeden krásny deň. Medzi najobľúbenejšie jedlá patria rybie jedlá, halásle, pečený hejk a jedlo, ktoré odporúčame každému, je paprikáš do slnca s tvarovými haluškami